Dnes sa nachádzame v Kremnici, v historickom centre a geografickom centre Európy, obklopený nádhernou prírodou a kultúrnymi pamiatkami a ukážeme si jeden veľmi pekný trojizbový bytík, vhodný aj ako investícia a aj ako bývanie. Orientácia bytu je východ-západ. Byt sa skladá teda zo vstupnej haly, z ktorej je vstup priamo do prvej nepriechodnej izby, do tejto krásnej kuchyne a následne do ďalších dvoch nepriechodných izieb, z ktorej jednej je vstup na balkón orientovaný na západ. V byte sú vymenené elektrifikácia, vodoinštalácia, stierky. Rekonštrukcia prebehla v roku 2015. Byt sa skladá z podľahovej plochy 67 m2, má oddelenú kúpeľňu a toaletu a tu vchádzame do samostatnej neprechodnej obývačky, z ktorej je vchod na balkón a výhľad na západ. Ak sa ti táto nehnuteľnosť páčila, tak ma neváhaj kontaktovať. Moje meno je Jan Baxa a pracujem pre TU Reality.